Ahojte, som Hana z Food in Provence a pomáham vám žiť zdravší a šťastnejší život. Vítajte pri sledovaní ďalšieho videa zo série Mind Body Eating Coach, kde si budeme hovoriť niečo o chudnutí. A choďte si určite pozrieť video Mýty o chudnutí, v ktorom hovorím o niektorých toxických nutričných predstavách. Zostaňte tu. Sa pozrieme v prírode, tie najsilnejšie zvieratá sú obyčajne aj najväčšie. A toto je veľmi zaujímavou paralelou s nadváhou. Mnohí ľudia majú narobené kilá práve preto, že pôsobia ako určitá ochrana voči okolitému prostrediu. Čiže tu si treba položiť otázku, proti čomu sa chránime, čoho sa bojíme vo svete. Ďalší ľudia môžu mať problémy s určitým nespracovaným emotívnym zážitkom. Často sú tieto zážitky pochádzajú ešte z detstva, čiže na to sa tiež pozerá Mind Body Eating Coach. Zaujímavé je tiež, že mnohí ľudia aj schudnú nahromadené kilá, lenže opäť ich naberú späť. Naša spoločnosť je veľmi zameraná na rátanie kalórií, váženie sa ráno, večer, počítanie, naozaj všetkého. A je to tzv. Maskulínny prístup ku chudnutiu. Rátanie kalórií, cvičenie, váženie sa, všetko je to maskulíny. Áno, žijeme v maskulínej spoločnosti, kedy sa od nás vyžaduje robiť všetko celý čas, 24 hodín, 7 hodín v týždni, ale tu si treba uvedomiť, že bohužiaľ tento prístup ku chudnutiu nefunguje a ak sme stále vystresovaní z jedla a máme niečo na tanieri a už sme vystresovaní z toho, čo ideme jesť, naše telo bude v sústavnom strese. A ako vieme, stres nie je najlepší na metabolizáciu jedla. Pri jedle, ak ideme jesť jedlo, máme byť práve v kľude. Musíme sa ukludniť. Tu radím vždycky pred každým jedlom nadýchnuť sa trikrát a vlastne uvedomiť si, že teraz v tomto momente idem jesť jedlo. Čiže o chvíľku si povieme ešte ďalšie dôvody, prečo niekto môže mať nadváhu. Zostaňte tu. Ahojte znova, som Hana z Food in Provence a pomáham vám žiť zdravší a šťastnejší život. Čiže hovoríme o dôvodoch nadváhy. Môže ich byť naozaj tisíce. Hovoríme len o pár z nich a zaujímavým dôvodom sú aj alergie. Alergie alebo intolerancie na určité potraviny. A aj keď psychológia jedinia tvrdí, že každá potravina je neutrálna, neexistujú dobré alebo zlé potraviny, nadváha môže byť spôsobená, že isté potraviny nie sú pre nás vhodné. Čiže môžeme mať na ne nezistenú alergiu, nezistenú intoleranciu. V tomto prípade je samozrejme najlepšia eliminačná dieta. A samozrejme snažiť sa jesť čo najbližšie k prírode, čiže žiadne spracované potraviny, mali by to byť produkty, ktoré ani nepotrebujú byť v obale, čiže zelenina, ovocie. Ak sa rozhodnete jesť meso,
Tak, je to v poriadku. Závisí naozaj, čo je vaše presvedčenie a ako vaše telo reaguje na určité potraviny. A veľmi dôležité je mať zdroj tukov, zdravých tukov vo vašej diete. Už sme hovorili predtým v predošlom videu v mýtoch o chudnutí, že 10 ročia boli tuky demonizované a hovorilo sa, že máme jesť čo najmenej tuku. Toto sa ukázalo ako nepravda, čiže naozaj zdravé tuky, olivový olej, kokosový olej, tuk z avokáda a tak ďalej sú veľmi prospešné a môžu naozaj napomáhať chudnutiu. Tu chcem ešte spomenúť veľmi dôležitú vec. V posledných rokoch je v našej kultúre veľká obsesia jesť veľmi zdravo a vyhýbať sa akémukoľvek cukru, bielým potravinám, takzvaným biela múka a tak ďalej. Je to znova určitý stresový faktor. Čiže ak máme pred sebou jedlo a sme v stresovej reakcii, toto jedlo nemôžeme jesť, a nebudeme mať ideálny metabolizmus a nepríjmeme tie potraviny správne v podstate. Samozrejme, ak máte intoleranciu, laktózovú, lepkovú, prípadne alergie, samozrejme týmto potravinám sa treba vyhnúť. Psychológia jedenia však tvrdí, že naozaj najdôležitejšie je pristupovať k jedlu pomaly a hlavne si užívať jedlo. Pretože jedlo je naozaj spôsob, ako sa socializovať. Čiže je zbytočné, ak sme taký vystresovaní, že nemôžeme ísť ani na večeru s priateľmi. Čiže to bolo všetko na dnes. Hovorili sme dnes o dôvodoch, pre ktorú môžeme mať nadváhu a na budúce si povieme zase niečo viac. Ak sa vám toto video páčilo, zdieľajte ho, určite niekomu môže pomôcť. Ak máte záujem so mnou pracovať, choďte na stránku foodimprovance.com/kontakt. Teším sa na spoluprácu. Ahojte!